Ahoj, vítajte pri dnešnom novom videu, dnes o daní z nehnuteľnosti. Ja síce nie som daňový poradca, ale vravím zo všeobecných skúseností, ktoré máme. Blíži sa 31. január 2024 a to je posledný deň, kedy môžete podať daňové priznanie k nehnuteľnosti a týka sa to tých, ktorí minulý rok buď kúpili alebo predali nehnuteľnosť, teda bola tam nejaká zmena a podstatné je to, kto bol vlastníkom k 1. januáru 2024. Toto daňové priznanie je potrebné podať na miestnom úrade, čiže tam, kde sa tá nehnuteľnosť nachádza. A tlačívko si viete stiahnuť z finančnej správy, ale takisto bude aj v popise tohto videa a link, kde si môžete teda kliknúť a to tlačivo si stiahnuť. Je to pomerne jednoduché, všetky údaje nájdete v liste vlastníctva, vypíšete tam základné parametre tej nehnuteľnosti a podáte to na miestnom úrade. Nie na daňovom úrade, ale na miestnom úrade, kam nehnuteľnosť spadá. No je dobré na túto povinnosť nezabudnúť, lebo ináč vám môže hroziť pokuta od 5 do 3 tisíc eur. Ak by ste si prípadne s niečím neboli istí, tak sa obráťte na daňového poradcu alebo na stránke finančnej správy sú všetky potrebné informácie. Držíme palce, som Tomáš z Reality Financie, ahoj.